Não tá aqui, senhor. Não tá. Pode, pode, pode. Andrej Hladničák versus Juraj Kukan, kategória do 77 kg. To musela ta soca rozdeliť. Až by som povedal, že je to typická koncovka pre tento klub. Pre klub Pirčinovca. Dámy a páni. Tyško. Víťazom sa stáva. Ukončenie súboja veľmi typické pre tento klub.